Brutálny útok na Filipínca zachytila priemyselná kamera. Polícia aj verejnosť si tak mohla urobiť jasný obraz toho, ako vysoký, robustný muž udral útlaho cudzinca do tváre a po páde na zem mu kopol do hlavy. Po kopanci Henry ostala ležať a práve v tom okamihu k útočníkovi pristúpil mladík, ktorý na zázname pôsobí, ako by sa s ním poznal, ako by spolu komunikovali. Tým mužom zo záznamu je Tomáš. Išiel som tam, však chcem to jasne aj vám, to chcem objasniť, ako to bolo. Aby zo mňa nebol taký spolupáchateľ, lebo to nie je pravda. Tomáša potom, ako video preniklo na verejnosť, spoznalo viacero ľudí, ktorí mu jeho konanie pri incidente zazlievali. Juraja, ktorý na Filipínca zaútočil, vraj nepozná, no pred útokom s ním bol krátko v kontakte. Vlastne išiel som si pred pizzu a my sme sa stretli tam, kde stavajú taxík. On tam asi s takým bol, alebo neviem, to neviem, či tam bol s takým. Proste on, my sme sa takto stretli. Na ceste, v strede tej cesty, ako chodia električky. A na konci tej cesty už sa za ním rozbehol. Stretol si sa s tým vysokým chlapom, hej? A on sa rozbehol za tým Filipíncom? Áno. To si všetko videl? No. Ty sa prihovoril tomu útočníkovi? Áno, že prečo ho ide byť. A čo že prečo, že lebo u naše dievčata a vtedy sa už rozbehol vlastne za ním. A ja som sa bál. Ja som sa ho bál v podstate. Viete, však bol taký vysoký a bol som napitý dosť. Mladý muž bol krátko pred našim rozhovorom vypovedať na polícii. Vyšetrovateľ chce vedieť, čo všetko si z osudného večera pamätá. Už teraz vie, že o incidente bude vypovedať aj na súdnom konaní, ktoré sa zrejme začne až začiatkom budúceho roka. Jak sa cítiš teraz, keď vieš, čo sa tam stalo, že ten chlapec tam zomrel? Ty si bol pri tom. Tí, ktorí prišli po tebe, mu ale sa snažili pomôcť. Dosť blbo sa cítim, jasne, že on, však som videl smrť v podstate pred vlastnými očami, tak sa necítim dobre, ale bál som sa len toho, že na jeho reakciu, viete, čo keby, že ja sa k nemu zohnem a kopne aj mňa do hlavy a zabije ma tiež. Henryho Johna Accordu previezol zo Slovenska na Filipíny slovenský vládny špeciál a miestne médiá, prílet lietadla aj samotný smutočný obrad pozorne sledovali. Takisto sme previezli rodinu zosnulého a taktiež sme poskytli pomoc týkajúcu sa vybavovania nejakých potrebných dokumentov. Práve prevoz zosnulého bola pomoc Slovenska pozostalým, na ktorej sa naše úrady s Henryho rodinou dohodli za asistencie filipínskej veľvyslankyne. Rastislav Striško, Televízia JOJ.